menu štatistika kultúry. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Štatistika kultúry. V ľavom stĺpci sa nám ukáže tučným písmom otvorené menu s nadpisom Štatistika kultúry. Toto menu má ďalšie členenie, otvorí sa nám menu s odkazmi Informácie, štátne štatistické zisťovanie v oblasti kultúry za Slovenskú republiku za rok 2024, výsledky. Tieto odkazy popíšeme neskôr v ich vlastnom menu. Členenie má len odkaz výsledky. Pod tmavomodrým pevným pásom v hlavičke podstránky sa nám ukáže nadpis podstránky Štatistika kultúry. V pravom širokom stĺpci nasleduje text. Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, ďalej len MKSR, v zmysle zákona číslo 540/2001 zbierky zákonov o štátnej štatistike v znení neskorších predpisov, v zátvorke ďalej len zákon, vykonáva každoročne dlhodobé štátne štatistické zisťovanie v oblasti kultúry prostredníctvom KULT. Štatistické zisťovanie sa riadi programom štátnych štatistických zisťovaní, ktorý zostavuje Štatistický úrad Slovenskej republiky v súčinnosti s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky na obdobie 3 rokov. Program štátnych štatistických zisťovaní sa vydáva vyhláškou. Spravodajskými jednotkami, to jest osobami, od ktorých sa požaduje poskytnutie údajov pre štátne štatistické zisťovanie, sú štátne a verejnoprávne inštitúcie, samosprávne kraje, obce Slovenskej republiky, súkromné spoločnosti, mimovládne organizácie, cirkvi a náboženské spoločnosti a fyzické osoby pôsobiace v oblasti kultúry. Spravodajská jednotka je v zmysle zákona povinná poskytnúť požadované údaje bezplatne, úplne, správne, pravdivo a v stanovených termínoch. Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky je povinné pri získavaní, spracúvaní, šírení a vyhodnocovaní štatistických informácií zachovávať nezávislosť a nestrannosť, dbať na efektívnosť nákladov, zachovávať dôveru verejnosti a riadiť sa princípmi spoľahlivosti, objektivity, prehľadnosti, otvorenosti a ochrany dôverných štatistických údajov. Minister kultúry poveril koordináciou a zabezpečením úloh súvisiacich s výkonom štatistického zisťovania v oblasti kultúry Národné osvetové centrum so sídlom v Bratislave. Všetky otázky týkajúce sa štátneho štatistického zisťovania v oblasti kultúry zasielajte Národnému osvetovému centru. Kontakt
Národné osvetové centrum, oddelenie vzdelávania, výskumu a štatistiky, námestie SNP 12, 812 34 Bratislava, telefón e-mail pod týmto textom je sivým písmom informácia o aktualizácii v čase písania tohto menu. Posledná aktualizácia 11. augusta 2023 /MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom organizácie ministerstva, potom ďalší biely pohyblivý s nadpisom dôležité odkazy a na konci je bielo-modro-červenou trikolorou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 25. októbra 2024.